Predtým, ako som prišla na kliniku STA, som sa cítila znepokojená so svojím vzhľadom. Keďže život uletel ako voda a zrazu som si uvedomila, že už nie som mladá a že prechádzam do veľmi zložitého obdobia ženy, ako je menopauza, tak som začala vnímať na svojej tvári, ale celkové na celom tele začala som priberať, žiadne diety, cvičenia nepomáhali. Keď som sa pozerala na tvár, zvýraznili sa mi vrásky, boli čoraz hlbšie, stracala som objem a aj keď som sa snažila nejak to zakryť, ten efekt tam stále bol. Pred samotnou návštevou kliniky som mala obavy, ale pani doktorka Hamráčková mi všetko podrobne vysvetlila a ubezpečila ma, že som v dobrých rukách. Po konzultácii navrhla lifting pomocou kyseliny hyaluronovej. Samotný zákrok prebiehal bezbolestne, iba s miernym pocitom tlaku. Po zákroku som bola milo prekvapená, lebo efekt bol hneď viditeľný. Vrásky boli menej výrazné, koža elastická s požadovaným objemom. Okolie na moju zmenu reagovalo veľmi pozitívne. Na základe mojej skúsenosti STA Clinic vrelo odporúčam.